Dnes sme zavítali do metropoly východného Slovenska do Košíc. Ocenili sme v súťaži Visa Slovak Top Shop za mesiac júl prevádzku Weber Store Slovakia. Srdečne blahoželáme. V mene celého tímu Weber Store Košice by som chcel poďakovať za toto ocenenie. Visa Slovak Top Shop za mesiac júl. Veľmi sa z toho tešíme. V mene Tatra banky blahoželáme tejto prevádzke za ocenenie v mesiaci júl. Pokiaľ vás zaujíma grilovanie, navštívte našu predajňu Weber Store Košice, kde okrem grilovacieho sortimentu nájdete aj školu grilovania. Naši komisári ocenili na tejto prevádzke proklientský prístup, inovácie a prostredie. Ak máte aj vy vo vašom okolí takúto prevádzku, pošlite nám to prosím vás na nominácie @slovaktopshop.sk.